vyslúbilo takmer 5,5 miliardy dolárov na obnovu vojnou zničeného pásma Gazy. Tajfún Wong Fong dorazil na Kyushu, najjužnejší zo štyroch veľkých japonských ostrovov a zoslabol na tropickú búrku. Úrady evidujú viac ako 50 zranených. Zrušené sú stovky letov a vlakových liniek. Pripravil Martin Balážik. Slovenskí futbaloví reprezentanti vyhrali aj tretí kvalifikačný duel o postup na budúcoročné Euro. V Borisove zvíťazili nad domácim Bieloruskom 3-1 po bezgólovom polčase. Dva góly našich zaznamenal Hamšík, tretí pridal šesták. Hovorí Marek Hamšík. Ešte sa nám prvý polčas ľahko neprebíjalo, ale potom tam možno prišla únava a trošku to viac otvorili a dokázali sme si pracovať šance. Bolo ešte víťazstvo pre nás, ale plný počet bodov 9 v skupine, čo sme nečakali a bolo to hrdý a šťastný a možno postavať na kvalifikáciu. V našej C skupine ešte Ukrajina vyhrala nad Macedónskom 1-0 a Španielsko v Luxembursku 4-0. Na úspešné ťaženie reprezentačného Ačka by chcel nadviazať aj tým do 21 rokov. Naši mladíci dnes predpoludne odleteli do Talianska, kde ich zajtra čaká odletný barážový súdeň o postup na budúcoročné majstrovstvá Európy. Andrej Duda chýba v piatok našej zostave, ktorý je 1-1, zajtra na tajnosti, ktorý je 1-1.